Práve tu v Devine a v Devinskej Novej Vsi je tá situácia najvážnejšia, lebo je to sútok Dunaja a Moravy a Dunaj tlačí v tejto chvíli proti Morave, čiže tá sa nemá vlastne kam vyliať a zdúva sa celková hladina aj tu v Devine, aj v Devinskej Novej Vsi. Samozrejme je to vážne aj v Bratislave, ale tu už sami vidíte, že presakuje voda a spolu s dažďovou vodou a trebalo nasadiť čerpadla. Asi to najvážnejšie, čo nás všetkých zaujíma, je, že či Dunaj a Morava stúpa v tejto chvíli, no realita je taká, že stúpa a ešte chvíľu stúpať aj bude. Treba sa vážnym spôsobom na to pripraviť, ale treba zároveň aj povedať, že tie zložky, ktoré sú súčinné, naozaj konajú, sami to tu vidíte, sú tu mobilné hrádze, čiže tá zábezpeka je naozaj taká, že by mala vydržať. Určite si treba túto noc dať pozor, čo sa deje okolo a určite treba vnímať aj to, že napríklad cesta do Devina za chvíľu bude zaliatá a treba veľmi opatrne rozhodovať sa o tom, jak sa človek bude dopravovať z Devina do Devina a treba jednoducho túto ostražitosť mať v sebe. Tam treba povedať, že zhruba 5 cm za hodinu, keď sa to zoberie v nejakom takom priemere, ale tá hlavná vlna vlastne z Nemecka, ktorá sem ešte len ide, tak uvidíme, akým spôsobom dopadne, to je vec hydrologov, aby stále updateovali tú svoju predpoveď, no my sa musíme pripraviť aj na to, že by to mohlo byť podobné ako v roku 2002, aj keď všetci vidíme, že od toho roku sa vlastne tie protipovodňové opatrenia výrazne zlepšili, takže ja mám veľkú nádej, že pokiaľ všetci budeme dodržiavať to, čo treba, pokiaľ všetci budeme súčinní, no tak zdraví prežijeme túto povodeň a bez škôd na majetku. Preto konec koncov aj ja ako bratislavský župan chodím jednu obec po druhej a sme v kontakte aj s tými, ktorí ešte tento problém nemajú, ale tiež u nich hladiny rastú.